Potatranské múzeum v Poprade rok čo rok býva úspešné v projektoch financovaných fondom na podporu umenia a darí sa mu postupne reštaurovať zbierkové predmety, ktoré to potrebujú. Nedávno boli ukončené tri projekty z fondu etnografie, umenia i knižnice. Vzácne artefakty si tak v novom čate opäť nájdu svoje miesto v stálych expozíciách. Potatranské múzeum v Poprade sa vlani opäť uchádzalo o finančné prostriedky zo schémy Fondu na podporu umenia na reštaurovanie zbierkových predmetov. Podalo tri projekty a všetky boli úspešné. Patrí medzi ne napríklad odborné ošetrenie a reštaurovanie troch výtvarných diel z expozície múzea. Dielo Diana Hálu je z roku 1927 pod názvom Tatranský pastier, dva diela od Forbergera, panoráma vysokých abelianských Tatier z roku 1884 a znak Uhorského karpatského spolku z konca 19. storočia. Predmety sa vrátia do expozície. Boli aj v minulosti súčasťou, teraz už v zreštaurovanom stave. V rámci tohto projektu múzeum získalo z Fondu na podporu umenia finančné prostriedky vo výške 2500 eur a zriadovateľ projekt spolufinancoval vo výške 625 eur. Vo fonde etnografie FPU zasa podporil projekt Ninera, reštaurovanie strunového hudobného nástroja s kontinuálnym slákom. Zriadovateľ k tomu prispel sumou 1300 eur. Ninera ako hudobný strunový nástroj bola pôvodne v stave aj technicky, aj mechanicky zlom. Vlastne bola už v tej dobe používania viackrát neodborne opravovaná a ako veľmi významný zbierkový predmet si dožadovala už vlastne toho reštaurovania, tej opravy, takže podarilo sa nám to zrealizovať. Momentálne je už tento unikátny hudobný nástroj akoby v pôvodnom stave a dokonca je aj funkčný. O chvíľu sa bude tiež vynímať vo vitríne stálej expozície. Ale pýchou múzea je aj historický knižničný fond a tu sa podarilo obnoviť z tretieho úspešného projektu až 4 vzácne tlače. Pričom nedávno reštaurovaním dvoch predchádzajúcich múzeum ukončilo prvú etapu reštaurovania 30 tlačí, ktoré boli vyhlásené za historický knižničný fond. To však nie je všetko. V knižnici sa hneď pustili do kolekcie ďalších. Nový projekt tak bol podporený sumou 4000 eur so spolufinancovaním sumou 1036 eur. V roku 2021 sa nám podarilo vyhlásiť za historický knižničný fond ďalších 30 tlačí, čiže dokopy už máme 60, takže sme sa pustili aj vlastne do tejto kolekcie. Táto kolekcia obsahuje aj slovacikálne tlače, to znamená tlače so vzťahom k Slovensku a tieto boli predmetom reštaurovania aj v tomto roku. Tak knižnica ako aj fond umenia budú v najbližšom období v reštaurovaní pokračovať. Už teraz bol schválený projekt pre knižnicu i umenie zhodne v hodnote po 2000 eur.